prvom vlogu z Londýna si ukážeme rôzne obchody, ktoré u nás na Slovensku bežne nenájdete. Trochu sa poprechádzame mestom a určite sa pôjdeme pozrieť aj do Chinatown. Cestou na ubytovanie sme úplnou náhodou narazili na Tin House, ktorý sme už mali dopredu na našom zozname, kam sa chceme pozrieť. Hlásime sa z Londýna, ubytovanie sme nedostali teraz úplne najlepšie, ale prečkali sme tam jednu noc a boli sme sa tu dneska informovať teda o výmenu, vlastne to, čo sme si objednali a ukázali nám ešte aj krajšie s balkónom, takže sme zvedaví, snáď to vyjde. A momentálne sme na ceste do obchodu, Lucka vyberala obchod, lebo videla u veľkých influenceriek, takže v Whole Foods. I'm trying to take it as high as it go. I've been by the code, you know how I be. I am a product of putting my curses to rest on my family tree. Can see growth, they tell me they free, but they work for the man. I can't relate, I did it on my own. Look how we grow out the concrete, two roses stuck by the code. Been by the code, you know how I be. Been by the code, you know how I be. Welcome to my world, this shit not no joke. I'm right at your throat, hoping you taking the time. Cestou bol ďalší obchod, Marks & Spencer, takže pokračujeme v nákupoch. A už som hladný celkom. I'm painting my pain, all them thoughts even yours. I give her the pipe, she told me I'm generous, moving real diligent. Blue bands on me, earning my stripes. I say I feel, I go, I grow. Momentálne je ľudská vo svojom raji, gluten-free ulička. Been by the code, you know how I be. I am a product of putting my curses to rest on my family tree. Can see growth, they tell me they free, but they work for the man. I can't relate, I did it. Tam musím ísť, si tam tak teší. Pozri, aké domčeky. Tam. Mega. Je farebné. Máme nakúpené a hádajte, komu volali. Takže izbu máme ready. Tešíme sa, lebo je to predsa len upgrade. Všetko natočíme, ukážeme. Been by the code, you know how I be. Out the mud pit to a rose, don't get too close. Takže druhý pokus. Nachádzam sa už vonku z ubytovania. Máme teda tú izbu, čo sme chceli. Sme za to veľmi radi, ale šťastie nám veľmi nepraje. Boli sme, teda Lucka si bola dať sandwich, Joe and the Juice a objednala si bezlepkový, keďže nemôže lepok. Ale dali jej lepkový a už niečo zjedla. Všimla si to až potom, začala pozerať fotky a zistila, že pečivo vyzerá inak. Tak som bol tam teraz sa zastaviť, ospravedlnili sa. Dali nám refund, dali nám druhý sandwich. Verím, že teraz už bezlepkový. Dúfam, že ľudské bude dobré. Bola ľudská trošku smutná, tak verím, že aspoň kvietky spravia radosť. A teda druhý sandwich. Idem sa ja prejsť. Sme trochu nachladnutí, čiže ľudská ostáva radšej na ubytku, že trošku ešte dospí a to vyleží. Veríme, že zajtra bude OK. A idem ja teda trošku spoznať Londýn, ja si to ešte nebol, ľudská už párkrát, hej. Takže som zvedavý, čo mi ukáže. Misia splnená, ľudské som zaniesol teda bezlepkový sandwich. Zatiaľ nie je úplne blbo, ale povedala, že bude oddychovať, nech vylezí tú chrípku. A zajtra už ide určite so mnou, možno večer sa pojeme niekam prejsť. A ja idem teda spoznať Londýn. Teším sa.
figured I could maybe pave a way. No, it's niggas that count the days till I fade away. But you know I always find my way to turn a bad look in the field to something solid. I'm on target for a major play. Used to waste the day away. She hit me to say I'm on her mind, but my commitment to the game got me OT till I OD and then I fade away. Lately I've been giving down tones and meeting milestones. No way I'm giving all of me. She settled for a left hand with a gym over a piece of me. My mind's always as clear when she done climbing on the top of me. Really by the code needs you to keep the same energy. Rozhodol som sa navštíviť štvrť Soho, ktorá je známa aj svojimi značkovými obchodmi. Navštívil som niekoľko z nich, ale od začiatku som mal favorita už v prvom obchode, ktorým bol Arterix. V Londýne som mal jasný cieľ – kúpiť si Arterix čiapku. No keď som si ju vyskúšal, už som si nebol taký istý, či sa mi hodí. Navštívil som aj niekoľko známych značkových obchodov, ale najviac sa mi asi páčilo práve v Arterix alebo Stussy. Hovor tam Stussy. Prečo? Čo ja viem? No, práve Arterix alebo Stussy. Stussy. Si istý, že sa to hovorí Stussy? The world outside's on fire, niggas dying and the rent is due. When the babies learn to cock and fire back before they even get to live their truth. I think somebody got me right, cause I don't really look like what I Bol som práve upozornený, že si mám držať telefón viac pri sebe, lebo že tu zvyknú ľudia zozadu prísť a ukradnúť ho. A vieme o tom, že Londýn je takto nebezpečný, ale má na to ešte aj upozorní niekto. Poviem si dať asi ešte pozor. Real nigga renaissance. All in on myself, I treat the movement like an enterprise. Take a look around, you think we made it to the end of times. How you think I'm up right now, been living on this type of time. Everybody, like a family, like a team. Like, oh sorry, we'll wait for you to slowly walk through with your mouth open. Don't mind me. I mean, you're not, so, you know. Teraz sa ešte len ukáže, kto je aký šopoholik. Ľudské bolo... Keď ťa zoberiem do alo. Ľudské bolo zlé, ale teraz ma vytrápi, podľa mňa tam budeme hodinu. Mne tam bude zlé, ja už sa budem odpadávať, ležať na zemi pomaly, lebo tak to väčšinou býva. Teším sa. My lady, I'm the greatest, she said yes indeed. Can't play it safe, I'm taking risks cause I know what could be. Where that could lead, you best believe I'll be the first to see. I paid the price to know my worth, so I can't work for free. And put my soul in every moment, it's all sacrifice just by what you think worth the bleed. What you think worth the scars? Girl, let's wake up to the world that fancy cars. We gon' live today, we might not see tomorrow. You gon' miss the galaxy, try and see the stars. Contemplate daily what's gon' get us far. No, nevedel sa rozhodnúť, ale aj zdravé ja. A som rozhodnúť. 20s, 50s, 100s, I wanted it's mine. Planning the purchase, I'm buying land in the purpose divine. Pull out a family, one roof to stack, it won't cost them a dime. Feel me up, seeing my people eat, that's the mark of a done. Can't be losing focus in the clutch, that's gonna cost you your prime. I took precaution, man, been at work since I first saw the sign. X by my cursive and I ain't slipped since I dotted the line. Make sure the ethic match my ambition and wait for the time when drinks is on me. Thanks I don't need. I done had this plan since both jeans and long tees. No, it's Takže Arterix už mám vyriešený. Kúpil som si čiapku, som z nej doznačený a mali tam jednu špeciálnu akciu, že až sa dokážem zavesiť na hrazdu alebo teda takú lezeckú stenu na 60 sekúnd, tak môžem vyhrať nejakú špeciálnu cenu a teda nebol som si úplne istý, či to zvládnem, našťastie áno a vyhral som ešte jednu čiapku. Takže sa z nej teším, to vám ukážem možno inokedy, až si ju teda vôbec nechám a Teraz vám ukážem London Eye.
Čo to máme? Správ nám unboxing. To je nejaké spicy. To boli malé hranolky. Prvýkrát som navštívil aj fast food Five Guys a akože chuťovo super, žemla síce nebola najlepšia na burgery a hranolky boli dosť štiplavé, ale tak tie som si asi zvolil ja. Ale cena, neviem či je to Londýnom, alebo celkovo sú takí drahší. Prezentujú sa tým, že majú zdravšie tie veci. Tak to akože asi hej, meso mali dobré, vedeli sme si tam navoliť do burgeru, čo sme chceli, ale platil som za jeden burger a hranolky 20 €. Je to celkom dosť. Momentálne som na našom balkone a v porovnaní s tým predošlým ubytkom to je 100 a 1. To vyzerá úplne super. Pekný výhľad a aj tá izba vyzerá oveľa modernejšie.